Hello, dobrý deň, čaute, čaute, čaute. Dneska pokračujeme v tých replayoch, ktoré mi došli, takže dneska si ukážeme ďalšiu lodku v poradí. Tentokrát to bude Napoli alebo Neapol po našom, samozrejme, takže na to si celkom vychutnáme. Ja sa ospovedlím, že teda mám toho dneska nejako asi veľa normálne. Takže myslel som, že tejto replaye budem robiť už niekedy do obeda. Má asi program. Každopádne sa k tomu konečne dostal, takže dúfam, že sa to stíne uploadnúť pred reálnym streamom a všetkými ostatnými vecami. A Neapolka, T10, talianský križník, alebo italský cruiser. Výborné, alebo slušné dela, aby som to povedal takto. Výborné sapové sekundárky, trošku škoda, že na križníkoch už nedostaví na manuálne, to by bola iná, iná, iná bomba, keby to išlo v prípade Neapolu. Uh, použiteľný smoke, ktorý je samozrejme akože priamo do full speedu, to znamená to je to, čo je výsostná vec práve pri Italianoch alebo Italoch, to znamená v plnej rýchlosti sa viete zasmoučiť a viete tak ostať niekoľko desiatok sekúnd. Uh, samozrejme tam platí bohužiaľ niečo, čo si veľa ľudí neuvedomuje, hlavne na bitevkách ako Christopher Combo a podobne, že ten, ten, ten spot, ktorý máte z toho smoku je práve podľa Kalibru uh, diel, to znamená alebo ráže diel a kolombo má tuším okolo 16,8 km zo smoku, to znamená, áno, ten smok je použiteľný v prípade, že sa chcete odspotovať utiecť a podobne. Ale ako náhle z neústrelíte, tak je veľká, veľká šanca, že pokiaľ niečo fakt po tých 17 km vedľa vás, tak proste aj v tom smoku sa rozsvietite. Neapolka, neviem či náhodou, viem, že Venecia má 9.9, Neapol teraz si nepamätám úplne presne, neviem, či, mi to, či mi to funguje v replay, nefunguje mi v replay, škoda. <kým> tam by to bolo celkom dobre vidno, že v podstate... Uh, ten, ten, tu sa to dá prepínať akože už v replay, ten Citrolyst, to viete akože pozrieť, ale ona má 254, takže tam, tam tým pádom by to malo byť, ten delay by mal byť väčší ešte ako 10 kilákov. Neviem som si úplne presne istý koľko, ale, ale v podstate ono to vždy funguje takým spôsobom, že väčšinou ľudia ten nápol využívajú fakt na to, že sa odspotnú aspoň teda tí hráči, ktorí to hrajú akože fakt, že zrozumiem, tak sa odspotnú nestrelajú počas toho, ako sú tých pár desetok sekúnd som využijú to na to, že aj keď sú broadside alebo úplným bokom tomu enemákovi, tak schválne nechcú svietiť, pretože ich to fakt dokáže krásne zakryť a tým, že stále idú plnou rýchlosťou preč, tak vedia sa drávne vyhľovať, utec z tej situácie a zachráňujem to prdel. Málo kedy sa stáva, že niekto akože poruší ten smoke v podstate tým, že vystrelí. To už musí byť nejaká situácia, že, že, sa snažíte k niekomu dopracovať a dostať možno na broadside. To som veľakrát využíval ja osobne. Ja mám rád taký ten štýl hry, že v podstate nepozorovanie v úvodzovkách, keďže samozrejme aj vidno, že sa k vám blíži proste v smoku niečo. Keď ja sa dostanete niekomu fakt nabok, ten človek vás nevidí, v akým spôsobom ste vyhľovaní, kam mieríte, nič podobné, takže maximálne, keď mal prilitný cieľ, tak vlastne uvidí, že nie, na ňoho niekto mierí. No. teraz si možno pozrieme tú situáciu, pretože šlifenovať nám ide za ostrov. Ne? Máme preknuté Apečka. Cliffen sa snaží dostať medzi Ačko a Bčko. Keď to prejde, bude fajn, ale to bolo plno. To to povedať, že tamto vyzeralo, že to napali do ostrova, čiže škoda. Torpeda na ceste. Neapolka a ešte možno taká je tá jedna z tých najväčších predností, ktorú táto loďka má, to je jej neskutočný, ja tomu hovorím troll armor, pretože ten Neapol pokiaľ fakt nedostane úplne, že dobroce, strašne krásnu nejakú RNG salvu, tak v podstate tá Neapolka je schopná vydržať úplne nezmysly. A neuveriteľným spôsobom sa Neapol využíval ešte v čase, keď my sme mali klanovky už v Neapol bol hre. Veľmi sa využíval práve na flankovacie pozície, pretože ten Neapol vďaka tomu nízkemu spota tomu, že aj má torpeda a aj sa aj v prípade prúseru akože zasmočiť a podobné veci. Tak sa práve využíval na, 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 to, na tú flankovaciu pozíciu, pretože ako nám došlo do dečko, oh, krásne do neptomu, tam to padlo úplne perfektne. Uh, tak tým pádom ako Neapolka fakt si dokázala poradiť vo veľmi veľa situáciách, aby Tevka mala veľký problém trafiť. Je to trošku inak ako, ako v prípade Venécie na týre 10. Venecia má vynikajúce kormidlo a sapu, sapové granáty priamo. Uh, ale ona je meká v podstate, tá Venecka fakt ťaží z toho, že má neskutočne super kormidlo ako Itál alebo Talian. V prípade, v prípade Neapolu sa fakt ťaží z toho, že ten Neápol je tak dobre, dobre spravený, že, že, dokáže vydržať neskutočné uhly. Čo je úplná, ako keby skvelá vec. Takže pokiaľ niekto sa niekedy v živote pýta, že akým spôsobom sa hrá Neapolka, alebo či ten Neapol je dobrý, tak my tomu hovoríme úplne v skratke, že je to doslova, že blbú vzdor na loď pretože fakt dokáže vydržať neuveriteľné veci. A to je výhoda, Neptun pôjde dole, to bolo úplne jasné, Neptun proste ostal fakt brocet a my tie dela máme slušné, 254 mm kanóny proste robia svoje. No, máme tu ZAO, Kataluniu a Repu, od toho ZAO by som očakával Torpeda, to, to že nemáme Hydro, tak bohužiaľ, ale on no, to až tak nevadí, kamo ten šlifen normálne, no, ten šlifen si normálne prešiel, je akože stredom mapy. Inak na tejto mape, ja vám ukážem to minimapu, v replay tu už to funguje, končí to zväčšovanie a všetky ostatné veci. Pozrite sa na to, toto je jedna z tých map, ktorá sa hrávala veľmi veľa na ranked a podobne veci. Ja teraz sa pozriem, či ta, ja to viem tuším upraviť do neprehľadnej takto, dáme to takto, aby to bolo lepšie vidno teraz. Táto situácia v tom ľavom spodnom rohu sa opakuje každú hru buď tie lode sú zacpaté, ako náhle hráte túto stranu, tak tie lode sú zacpaté tu a potom tie lode sú zacpaté tu, pri prípade niekde sú do strede vzadu. Je to neskutočné, U, každý väčšinou kašlo na ten stred, ako málo kedy vidíte lode v tom strede. Je to neuveriteľné, ak táto mapa sa dokáže takto neskutočne akože hrať zle. pri e, pritom z tých renkedov, pokiaľ nikto si pamätá renkedy, ešte tam späť zväčšíme. Renkedy, e, tie, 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 kepy v renkedoch v hodnocných bitkách boli, že ten kep nebol Ačko, by nebol tu, on by boli v Ačko bolo v Bčku, Prekrývali sa tie dva kepy a cečko bolo solo, tak sa aj klanovky. To znamená, najpodstatnejšia pozícia na tej mape bola vyhrať presne te tejto, medzi tými troma ostrovami, tam vždy šlo DD, idealne Z-52 alebo niečo čo malo Hydro sadlo si tam a vedelo v podstate kepovať minimálne to Ačko, väčšinou aj to Bčko bralo automaticky spolu a všetci sa snažili len to zabiť to s tým, že museli z niekde z tejto pozície tam trefať. Ako nám hráte proste random, tak tí ľudia presne na tú pozíciu kašľú. Teraz je vidno, čo urobil ten Neapol s tým smokom, pardon, medzi tým som akože to musel zrušiť, pretože to je presne tá situácia, ktorú je proste vidno. Neapol sa so zasmokoval v plnej rýchlosti, Repa ho netušia, to je od neho fakt 3 blok kilometre, už je 4. Teraz vidí, že tam v podstate idú tie sekundárky sa poviem, medzi tým torpedá. Teraz nám smolčík skončil, takže bum, skúsime to zapáliť. Fantastičné. <kým> a tá robí da fičia, toto je proste neskutočná výhoda. Jako, pokiaľ, pokiaľ dojde situácia, ktorá je pre teba byť za normálne okolnosti pre väčšinu križníkov a lodi bola v podstate akože fakt fatálna, prípade neriešiteľná. Neapol vďaka tej fičure práve to full speedového smoku si to proste vie vyriešiť. Takže repa dostala oh, flooding, dostala ešte aj ohniček. Mám taký dojem, že práve opravená, pretože nám prestalo naratavať vodiky. A šlífen stále žije. Ako to je ako situácia, kedy šlífen je meká loď. A šlífen fakt není že akože tvrdá loď, ale... Tak, šlífen nám zober na oheň teraz. Ty to nie je na náš, ale to nevá. Inak je to tu celkom vtipné. <coughs> na tejto strane, jak, jak moc, ako tej loď tu proste krúžia okolo tých ostrovov. Ja hovorím, táto mapa sa hráva poslednú dobu tak strašne, zvláštne a divne, že... Ako keď to človek vidí, tak si normálne hovorí, že kde, ako, kde udalili súdrosť z chybu, pretože, pre, prečo sú tí ľudia zacpatí za strom? Ja osobne by som možno zavedol niekedy takú feature do, do tých lodí, a to už ma nápadlo roky dozadu. Uh, v Counter-Striku bývali niektoré, niektoré, servery, ktoré mali anti-camping mode, alebo anti-camping a, a fungovalo to spôsobom, že ako náhle niekto moc dlho stál na mieste. A uh, tak tým pádom automaticky to začalo akože pingovať a doslova to odkopávalo z toho miesta. Nedávalo mu to sice damage, ale rovno ho to posúvalo, po to je že ten človek bol nutený sa posúvať, pretože samozrejme, keď ťa to pohadzuje po okolí, tak nestelaš. Možno by to do tých lodí bola úplne super fičura. Pane Bože, Wooster čo tí ľudia robia? Je by ti to začalo s tou loďkou normálne tancovať po mori a robilo ti to pip, pip, pip a no, no, by to pohádzalo, to bolo super. Poď si, tá teda bude nejaká. Nebola, škoda. Škoda, možno tam zapadlo. Možno a ten... zase ideme k tomu istému ostrovu. No, no. Tak toto keď preletí by bolo dobré, ale ja si myslím, dopadne to jak ušli, na. Ale ne, preletelo. Perfektos. Perfektos. Výborne. Ako citadelka, citadelka, ako tu sa hľadať nebudeme. Damážik a bodiky zbierame, takže tu je to úplne super. Repa. Jako, O, oh, tak grepa naložila Katalúni, či do dokonca, oh, pardon. Castile ešte šupla Torpidos. Všetci nám zaujíva bohodala pobrali Damáš. Ale ideme mi dobre. Hmm. Toto nebol ten najkrajší hit na svete. Ne, že by to bolo vystrelené úplne špatné, ale bohužiaľ ten dopad bol taký, že 4,5 asi plus minus dokopy celkovo, to nebolo úplne to najlepšie čkalov nám ide úplne osmička, lietadlová úplne mimo, my potrebujeme odpaliť asi repu. Vidíš, čo robí taká, tá Katalúňa, aj nemácka, tá v podstate narvata na C1,2, len to tam akože odstej, tam len flankuje. Colbert je dosť meký na to, aby sme ho pre prestreli a prepalili, ale nemôžeme sa ukázať, byť proste proste republiky. Repa musí ísť prvá dole, pokiaľ. Pokiaľ by mohlo mať dela na nás, tak dopadli by sme veľmi špatne. Prioritný cieľ je repa, repa, aktuálne, a potom by som asi možno toho Colberta vytlačilo ešte stále tá, tá mapa ten tým vyzerá tým spôsobom, že um, ako sú 4 lode proti, proti 7 a enemáci majú ešte aj 2 kepy pre istotu. Dobre, repa, repa vyzerá, že repa úplne zomrie pod 140 HP. Stále nemáme to Ačko a bodiky, na výborné, tak repa zomrela. Ačko kepujeme. Mm -hmm, mm -hmm. Po desiatich minútach tejto skvelej hry, jako, zelený tým sa dostáva akože do pozície, že asi by chcel aj niečo kepnúť. Čiže celkom akože fajn. <laughs> je, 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 je to fajn. Je, no, Colbert netuší, že tu sme. Poď kámo, ešte, ešte, výborne. A urobíme ham. Tú otočku už nezvládneš. Presne takto. Perfekt, ako už teraz jasné, prečo je replay 13 tá delká s Neapolom. Tu není o čom. A 7 vs 4 sme to skrátili na 5 vs 4, teraz som to musel opraviť. Toto asi dokepujeme, Katalúňa nám utiekla. Moskva nám ide broadside, máme Meklena, ktorý je pomerne plný. No, to by Moskva mohla chcipnúť, výborné. Moskva dole, Takže 4 vs 4. Mm, toto začína byť veľmi zaujímavé táto hra. Ja mám taký dojem, že som si pamätal ako tá hra dopadla, ale... Ale teraz keď vidím ten priebeh, tak najmä aj rozmýšľam, že či som sa neplnil s iným replayom. Samozrejme, dozvieme sa na konci. Ale ja mám taký dojem, že viem ako to dopadlo. No, eh. Hindia sa sme zapalili, kaka po ňom stále, tak kaka sa snaží utiecť. Hindia znaháňa kagu, ešte tam je Yamato, ale to je full HP, takže to je úplne najlepší, akože super aktuálne. E, stále majú animácii lietadlovú loď, čož ako teraz taká strašne kacirská myšlienka, e, Tier 8 lietadlová loď je v podstate versus Tyr 10 ťahá ťah za slabší koniec, pretože tie lietadlo nemajú také HPčka a tie 10-kové proste majú slušné Ačka versus 8 Ale, ale je to Čkalov, ktorý je zrovna ako keby sovietsky a akože to je to isté ako taká, ako zrazu je v našom týme. E, tam fakt stačí ten Čkalov tým, že odpaluje tie letky celé a že to má z väčšej vzdialenosti, ako to majú tí sovieti nastavené, tak tým pádom je až tak veľmi tých 10 nevadí. A Kaga to isté, zase na druhej strane Kaga proste pokiaľ to bude fakt lietať hlavne s tými torpedami, čo je najväčšia prednosť a výzbroj, tak tým pádom zasa, zasa až ten týr, kde 10 tak strašne nevadí, to nie sú úplne štandardné veci. Hindenburg na to, že bol úplne full HP, tak zomrel, takže my sme normálne aktuálne otočili priebeh tej hry z 7 vs 4 na 4 vs 3, neuriteľné. Ostáva nám tu Katalúňa, ktorá, ktorá, proste hrá nejakú svoju veľmi zvláštnu divinú hru. <laughs> toto, to, to, to inak, toto je ten systém, keď ľudia hrajú fakt na štatistiku. Jako, že nehrajú na tým, nehrajú na výhru, nehrajú na pôžitok z hry. On si proste chce urobiť jako tú fialovú štatistiku. On si proste ako čupne niekde a on tam bude čupeť celú hru. No tak Katalúňa teda vyčupala fakt úplne super. Nechápem, prečo doteraz nie je spotnutá, prečo už dávno nie je otočená, nestrela do nich, akože tu, tu sú tri lodí, ktoré mohla úplne flankovať úplne na pohodu. Teraz je zase tá situácia, kedy proste vieme s Neapolom využiť ten smoke, no, nelenže ja ma to ešte dojde do torped, ale mám taký dojem... A teraz rozmýšľam nad tým, že... Oh, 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 ostrov! Ostrov! A už sme po 2 km, smoke, nakoniec smoke, smoke, nefunguje, poď. Krásne to vytočil. On to vytočil krásne, ja to vytočilo krásne torpeda, čkalo ho na hovno pustil torpeda, pretože sa neaktivovalo, on to je komédia. Počkaj, ja ešte rozmýšľam nad tým, či sme vlastne my z nápolom niekedy tuším, sa snažili, mám taký dojem, že dávať citadeli Yamatu na close a viem, že nejaká loď bola, ktorá mala 200, neviem koľkotky diela a nešlo mu dávať citadeli, ale 254 mali Yamato prestrojiť na tú vzdialenosť. Yamato je na hodne blízku a teraz poď, Teraz, teraz, poď, teraz mi to potvrď, že nemá, mu to dokáže narvať. Poď, ublíž mu, ublíž mu. Jo, je to tam. Dokáže mu narvať, takže super. Aj, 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 to sa nedalo. teraz to bolo vidno. 16 citadel, poď ešte, výborne, sekundárka, tak ti ho nevyžrali, výborne. Katalúňa sa vrátila, Katalúňa má si počula späťne normálne taký ten, taký ten divný hlasok. Inak pozrite sa na to, je to 4 2 dobrá že? 7 vs. 4, 2 kepy. ten náš tým nemal ani jeden jediný kep. A stále tí 4 ja žijú. Teda dobre, akože Ujo Bohodal z Neapolo prežíva aktuálne. Dúfam, že je to Bohodal, že? Áno. Ale ako neskutočné. Ďalší smog za 2 minúci, to asi už úplne nestíhame. Hill za 30 niečo. Katalónia má ten zásobník. Tako tá by nám mohla hodne ublížiť. Máme 8000 zapeček, není úplne veľa. Šipsmaša. Uh, no poď. Katalúňa netrafila. To bude asi skoro do toto, pretože ten vystrel letel dobre. My to samozrejme robíme pre, pre to oko toho diváka, hlavne na tom YouTube teraz. Horíme, to sa automaticky bude insta oprava, pretože HP nemáme na to, aby sme to podržali. 250 000 damage je doma. Katalúňa Broadside. Uh -huh. Tak tu je to vybavené. Katalúňa čau. To je super. Do toho sme dostali heal, takže výborné. 4 kg doma. Torpedo z Čkalova. Máme 3 minútky do konca. Tí 4 stále žijú, kámo. To je ako otočka par excellence toto. Neskutočné. Neskutočné. 7 vs 4 to bolo. Z tých 7 ľudí u NMákov ostáva jedna. A to je lietadlová loď. Neuveriteľné. Neveriteľné. 2 minúty 50 do konca, 260 tisíc damage na Neapole, 18 citadel, 4 kg. Ja to ešte trošku zrýchlim, pretože my sme mimo úplne do strlu aktuálne. Takže trochu to zrýchlime, aby sme fakt akože ten koniec ne nemuseli úplne si ničiť takúto fajnú, pre fajnú prebehli. Dobre, teraz už za chvíľku budeme v dostrle. Takže zase tam dáme normálnu rýchlosť, streláme ponad skalu, fajn. Teraz už len otázka, či nám to doletí správne a presne. Viem si v replay, neviem si prepnúť v replay, bohužiaľ granáty. To sme netrafili, iná mierime dobre, pozor, mierime dobre. z mi nefunguje v replay, to je škoda, to je sledovanie granátov. To by som si teraz pozval, to sledovanie granátov. To musí dopadávať strašne tesne za ním, ale toto, lebo tu skalo to preletí a ten škalo nevyzerá, že by tam išiel nejakým úplne zvláštnym spôsobom. Mi. Ale mierí dobre, mierí dobre, takto sa reálne mierí na, na loďku, ktorá je za skalou. Tam je len otázka taká, že ako, ako ďaleko je od tej skaly, že či ten granát dokáže pri tej trajektórii tu akože priamo doletieť do tej loďky alebo nie. Kaga nám to svieti, Meklen, má ešte aj k tomu baráž, takže ako úúúú, čkalou tam dostal teraz Meklena výkrm. No a nám to ten čkalou fajne vyjde, poď, poď, poď. 3900, 2000, poď, to sú sekundárky, preletelo. Nieee, 1500. Bez štepičky za 500, pome. Nie, je tam. Job. Je to tak. Tak som si správne pamätal výsledok. <laughs> Nechcel som to povedať, ale hovoril som si, ako v ten moment, keď to bolo 7v4, že... Do prdele však, ja si pamätám, že mal vítežství a krakena. Jak to je, 74, 4 jak to do prdele toto otočili. Je to vidno. Neskutočná hra. Ja vám hovorím, tie replay, ktoré ste mi teraz poslali, sú tí, všetky podobného formátu. JAKO ako to, to... To človek, keby sa fakt pripovedal do tej hry, alebo toto niekto streamoval a pozrie sa niekde tých 10 minút predkoncov a povie si, že kámo, tí, to je čistý lost. Pozrie sa, ak to dopadlo. Neuveriteľné. 261 tisíc nakoniec. Je tam ten kraken. Všetky možné medaile. Neuriteľný zárobok. Base skoro 3 tisíc neviem čo tá hra ešte chcela, aby to bolo 3000+, plus, ako ja si myslím, že tu absolútne nebolo o čom. Chýbal tam ste ako milimetr k tým 3000, ale neuveriteľné. Pobuchané lode, kompletne všade, čo sa len dalo. Ešte k tomu zarobené kredity, úplná pecka. Ujo dal veľký klobúčik, neskutočne super zahraný Neapol. Treba povedať, že tie jedné ti dopriali 18 citadel s Neapolom, to sa len tak nevidí. Je ako to, čo tam tie oni predvedli, neuveriteľné. Ten, ten obrad z toho, jak ste boli fakt 7v4 a od, ostali ste všetci 4 a živí dokonca, je neskutočné niečo. Neskutočné. To, to, to sa fakt len tak nevidí, takže wow, wow, neuveriteľný replay, neuveriteľná hra. Uh, ten Apple fakt dokazuje, že sú tu niektoré lode, ktoré proste majú tú kvalitu a, a je, je, je proste vidno, že niektoré lode, nepoviem úplne presne, že ktoré sú tento, tento typ lodí, niektoré loďky sa fakt dajú zahrať v akékoľvek situácii a pokiaľ ten človek vie, čo z toho robí, tak tá loď mu fakt ho odmeniť nejakým dobrým výsledkom. Toto cítiť to, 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 to akože fakt dopreduje. Nemá ku koncu neskutočným spôsobom, ale každopádne veľká vďaka za posledné replay. Ja si myslím, že každý, kto má Neapol v prístave, alebo ešte nemá Neapol v prístave a náhodou si uvažuje nad jeho uh, kúpou, prípadne, že to zoberie, to už im stále za pokiaľ sa nemýlim, tak tým pádom Neapolka má fakt proste akože miesto v tejto hre a veľmi, veľmi dobre sa s ňou hrá. Je veľa situácií, keď ten Neapol vyťaží práve, práve vďaka tomu smoku, práve to, čo bolo vidno aj pri TRP, pri tom ja máte proste niektoré tie featurey toho neapalo ja som neskutočne, takže ujebohodal GG, Díky moc za posledné replayu. Vám ďakujem za pozeranie. Ja som sa dneska šopnul dva replay, dám asi len jeden, pretože asi nestíham ten druhý aj, aj nakomentovať a uploadnúť. Fakt nesti, dneska nejako nestíham. A chcem začať stream už o 5.00. Mám na to nejakú hoďku, takže toto rýchlo uploadneme a pôjdeme na stream. Každopádne, díky moc všetkým za pozeranie. My sa počujeme dneska, vidíme na streame. Takže ujebohu dal ešte raz. Ďakujem krásne. Gratulka k výsledku. A zo zbytkom sa počujeme live. Papa. Pa.